Tak sme tu. Dám ti jednu radu. Buď úprimný. Vie viac, ako si myslíš. Konečne. Vítaj, Neo. Ako si určite uhádol, ja som Orfeus. Veľmi si to vážim. Nie, pre mňa je to česť. Prosím, posaď sa. Veríš na osud, Neo? Nie, Prečo nie? ja sám chcem byť pánom svojho života. Ja viem presne, ako to myslíš. Teraz ti poviem, prečo si tu. Niečo vieš, ale nedokážeš to vysvetliť. So svetom sa niečo deje. Ty nevieš čo, ale máš to v sebe. Je to k zblázneniu a tento pocit ťa priviedol ku mne. Tak už vieš, o čom hovorím? O Matrixe? Chcel by si vedieť, čo to je. Matrix je všade okolo nás. Obklopuje nás. Je to svet, ktorý máš pred očami, aby si nevidel pravdu. Akú pravdu? Že si otrok. Bohužiaľ ti nedokážem vysvetliť, čo to Matrix je. Musíš sa presvedčiť sám. Máš poslednú šancu. Z tejto cesty sa nemôžeš vrátiť späť. S červenou kapslou všetko skončí. Prebudíš sa doma a budeš si veriť, čomu len chceš. Ale s tou modrou zachrániš svet. Prečo si to urobil? Mohol si zachrániť svet. Prečo práve túto? Ide mi to k náramku? A čo ty? Akú farbu máš na ruke?